Vítam vás pri 21. dieli Kavičky s developerom. Tentokrát opäť iba so mnou, keďže chcel by som začať novú takú tradíciu, kde by sme si ukázali, ako nám vie umelá inteligencia pomôcť pri programovaní. Pri prvom dieli by som sa chcel venovať hlavne nástrojom pre programátorov, ktoré nám umožňujú programovať rýchlejšie alebo v tzv. Paralelnej sekvencii. Môžeme hneď začať vysvetlením. Čiže čo nám momentálne dneska ponúka trh? Čo si môžeme vyskúšať? Prvé sú to platformy. Platformy si vieme predstaviť ako nejaké nástroje, do ktorých zadávame nejaké prompty, čiže naše požiadavky na to, ako AI by malo spracovať naše požiadavky a vyrobiť z toho kód, po prípade funkčnú aplikáciu. Také najznámejšie sú Lovable, Bolt alebo Replit. Ďalej poznáme štandardné IDEs, čiže vlastne vývojárske prostredia, ktoré developeri už využívajú desiatky rokov. Funguje to buď pluginmi, alebo dneska sú veľmi populárne forky z Visual Studio Code. Taký najznámejší, alebo prvý, ktorý s tým začal, je Microsoft GitHub Copilot. Potom máme nástroje ako je Cursor, Windsurf alebo Cairo od AWS, ktorý je momentálne najnovší. Možno, že môžeme povedať aj najnovší je Antigravity od firmy Google. Následne máme tzv. CLI. Tie vyzerajú tak oldschoolovo, bežia v konzole a umožňujú nám pracovať s language modelmi trošku iným spôsobom. V tomto dieli by som sa chcel povenovať hlavne platformám a IDEs. Tak poďme rovno na to a ukážeme si, ako to funguje. U nás vo firme Deutsche Telekom sme si forkli open source verziu Bolt New, ktorú voláme Magenta Blocks. Vyzerá takto. Je to jednoduché webové rozhranie, kde máme jedno okno, kde by sme mohli dať teda našu požiadavku prompt. Ten som si samozrejme prichystal dopredu, pretože vlastne písanie takýchto promptov môže trvať pomerne dlhý čas, tak poďme na to, ja vám ho opíšem. No. Tak, tu je tento prompt, ja si ho skopírujem a potom vám ho opíšem. O čo sa jedná? Chcel by som dať Magente Blocks vyrobiť webovú stránku, ktorá bude informovať o jednom z našich najväčších eventov, čo sa týka AI, ktoré sme mali. Môžem vám ukázať aj môj LinkedIn príspevok, ktorý sa tomuto venoval. Bol to fakt pomerne veľký event, konal sa v Bonne, našej centrále, a mal som možnosť na hlavnom stage informovať, aké nástroje v našej firme používame. Tu sú nejaké ukážky a fotky z tohto eventu. No ale ako správny, ináč uvedem nový pojem momentálne, vibe codery. Vibe coder znamená niekto, kto programuje na vibe, čiže programuje len bez znalostí programovacieho jazyku a teda len s požiadavkami, užívateľskými požiadavkami na software. Ako správny vibe coder teda by som chcel vyrobiť nejakú marketingovú stránku, ktorá o tomto evente poinformuje, tak ja teda tento prompt spustím. Ako vidíme, Magenta Block začala pracovať výborne, už nám píše kód. Toto nám teraz tu bude trvať pomerne dlho, takže mohli by sme si ísť na kavičku, že? Na zdravie. Ale je to, ako by som sa k tomu postavil ja sám osobne? No nie. Momentálne som získal pomerne veľa času, keďže vlastne za mňa pracuje umelá inteligencia, tak si môžeme pozrieť niečo ďalšie. A ako sme si ukázali to rozčlenenie, ukážem si nejaké ideje, ktoré nám uľahčuje prácu. Dostal som úlohu zapracovať nové logo do jednej z našich aplikácií. Môžeme si ukázať, tá aplikácia vyzerá takto. Zobrazuje vlastne všetky nástroje, ktoré my máme v našom SDLC lifecycle, takzvanom životnom cykle developmentu, ktoré v našej spoločnosti používame. Ak si všimnete, tak tu na
nástroji Kaya nemám žiadne logo. A mne momentálne od zákazníka prišlo logo a chcel by som ho pridať. Tak, skopíroval som si obrázok do mojej cesty, kde teda ukladám obrázky a ja teda Windsurf len požiadam: Can you please help me with adding new Kaya logo to my SDLC lifecycle. Come on. A ja ukážem aj teda mu cestu k tomuto obrázku, čiže je to Kaya PNG, super. A už len nechám ho pracovať a spýtam sa ho, aby túto zmenu zapracoval. Ako vidíme, náš agent vo Windsurfe už okamžite začal pracovať a my si môžeme počkať za výsledkom. Alebo môžeme sa začať venovať nejakej novej aktivite. Čo poviete? To by bolo celkom zaujímavé. A keďže pracujeme na ďalšom projekte, kde teda mám zapracovať nejaký JSON file, ktorý ukazuje všetky krajiny sveta a ja by som ho chcel nejakým vizuálnym spôsobom zobrazovať. Najlepšie v tabuľke. A na to je to nejaký open source project, ktorý momentálne beží v GitHube. A na to by som si mohol vyrobiť, povedzme, nejaký task v GitHube, čo poviete. New issue. A tu opäť si môžeme všimnúť, že môžeme využiť AI aj pri tvorbe user story alebo issue v GitLabe. Tak prečo by sme AI nevyužili? Hneď mi to ponúkne nejaký template, ale ja už som lenivý a mám predchystaný svoj vlastný, ktorý si skopírujem. A si ho potom aj vysvetlíme. Čiže opäť skopírovali sme si prompt do nášho copilota, ktorý nám môže vyrobiť issue v GitHube. Ja sa to stále mýlim, pretože vo firme používame, na našej firme Deutsche Telekom používame GitLab, ale na súkromné projekty používam GitHub. Takže spýtam sa ho, aby mi teda vyrobil issue, ktorá má byť v repozitári mojom, teda podľa môjho mena a teda ako sa aj volá daný projekt, aby teda zobrazoval dáta, ktoré mám uložené v JSON file alebo súbore, ktorý je na tejto lokácii. A ako prvé mu poviem, že aby analyzoval štruktúru toho JSON a tak navrhol aj danú vizualizáciu v tabuľke. Tak poďme na to. Začal som agenta, on začal pracovať. No teraz nám už bežia 3 agenti, tak by sme sa mohli pozrieť, ako nám tom stojí náš prvý. Dobre, čiže skontrolujeme si náš Windsurf, ktorý by nám mal pridať do projektu náš obrázok Kai. Vyzerá, že sme hotoví. Môžeme si pozrieť, aké zmeny v kóde to navrhlo. Vidíme, že teda nám pridal do nejakého konfiguračného súboru linku k nášmu JSONu a to by malo byť asi aj všetko, pokiaľ správne. Pozerám, a nie, ešte je tu jedna zmena. Áno, čiže máme dvakrát Kaju, takže vlastne preto nám to dvakrát dvoch riadkov upravilo. Super, čiže my akceptujeme zmenu a môžeme sa pozrieť na... Môžeme to rovno aj... Nie, prvé si to pozrieme u seba na lokáli. Ako to vyzerá. Čiže spustíme si lokálny environment. Tak. Super. Pozrieme sa na našu SDLC integráciu. Tu vidíme Kaju a počkáme si, či nám tam zobrazí aj obrázok. Super, máme obrázok, nádhera, takže môžeme pušnúť kód. Vygenerujeme si komentár k našej zmene. To je príliš dlhý, tak ho skrátime na takýto. A dáme synchronizovať do nášho repa, aby sa to aj deploylo.
Výborne. Môžeme sa vrátiť k našemu copilotu, ktorý by nám mal implementovať issues, ktoré majú nám popísať, ako implementovať zobrazovanie nášho JSON, ktorý obsahuje nejaké countries, zoznam countries. Vidím, že je tu návrh na nejaké issue, ktoré on vyhodnotil, že by boli vhodné. Ja si ich zreviewujem, vyzerajú byť v poriadku, takže sa ho popýtam, yes, please create issues in GitHub repo. In my GitHub repo. Super. Tak tu teraz nám zostáva nič iné, len čakať, kým nám vytvorí issue. Dobre, tak pomedzi to, kým sa nám implementuje GitHub a tabulka s JSONom, tak som si zrobil taký side project. Neviem, či niekto si pamätá z 90. rokov Nokia 3310 obrovskej, kde sme si mastili takú hru, ktorá sa volá Hadík. Trošku nostalgie vo mne bolo a teda som si povedal, že by som si to chcel naprogramovať aj na webe. Keďže máme teraz nástroj, ktorý sa volá Cursor a tento vie byť priamo integrovaný do GitHubu alebo GitLabu, čo je úplne super, pretože vlastne ja z vývojovského prostredia viem požiadať ako product owner, aby mi vyrobil tento cursor issue alebo user story v týchto nástrojoch ako GitLab a GitHub. Ako tu vidíte, ja som si to už predchystal, pretože vlastne toto pomerne dlho trvá a popýtal som ho, nech mi vyrobí popis a user story pre to, aby som mohol naprogramovať hru Hadíka, ktorý vyzerá ako na Nokia telefónoch a beží v browseri. Tu ako správny analytik mi tento nástroj poskytol analýzu toho, čo všetko treba zrobiť a následne, to si môžeme aj pozrieť, mi v GitHube ako správny analytik mi vlastne urobil review a vyrobil mi aj user story v GitHube. Tu ich vidíme. Je ich dokopy, nech sa nepomýlim, 17. Čo je úplne super, a si môžeme pozrieť napríklad Toru. Food system, spawn and disable food. Čo si, keď si pamätáte, ten Hadík vlastne zbieral nejaké jablčka alebo nejaké ovocie, vtedy to boli ešte také vlastne pixelové len bodky, kde mi vlastne napísal, čo ako si to predstavuje ako player, akože z pohľadu hráča, čo by sa malo diať, popis toho, čo by sa malo diať v hre, nejaké abstrakčné kritériá, nejaké požiadavky na vizualizáciu, pravidlá hry. Takisto mi vedel povedať, aké sú ďalšie dependencie v iných user storkách a tak ďalej. Toto všetko mi už predchystal teda Cursor. Čiže Cursor nám vie pomôcť aj pri definovaní user story, takisto ako GitHub Copilot v priamo integrovaném GitHube. Tu by som mohol teda assignovať priamo GitHub Copilot agenta, ale to teda nejdeme zrobiť. My sa ideme vrátiť naspäť do Cursoru a vyrobiť si nového agenta, ktorému poviem, že nech beží v cloude, nech nám pracuje nad branchou alebo nad main branchou a poviem, can you implement all user stories from my GitHub project one by one. Tomu sa hovorí tzv. YOLO systém, čiže ja budem veriť tomu, že to dobre zrobí, ale ináč by som k tomu to plne ináč prispôsoboval pre tieto demo, čo to bude postačujúce. A tak toto odpálime. Môžeme si odpozorovať, čo tento agent bude robiť, pretože vlastne tu si priamo môžeme pozrieť, ako nad tým rozmýšľa, že čo si ide pozrieť. Tu vidíme, že on si pravdepodobne ide reviewovať, áno, otvorené user story z projektu. Vidí, že tam je nejaký epic, ktorý je naviazaný na nejaké user story.
Všetko si pekne on sám zanalizuje a príde s riešením jednotlivých user stories a nakoniec aj epiku. Ako vidíme pekne, teraz si tam aj vypísal, ktoré user story potrebuje implementovať, v akom poradí a vidíme, že už začal aj programovať. No ale toto opäť bude trvať pomerne dlhú dobu a my teda, keďže máme rozbehnuté viacero projektov, tak si poďme pozrieť, čo sa deje nám v inom projekte. A to by sme teda mohli pozrieť si napríklad, ako sa darí našemu boltu new. A tu vidíme, že máme celú stránku pre Exploration Day hotovú, kde vidíme, akí speakery budú, aká je agenda, kde je miesto konania tohto eventu. Dokonca môžem sa aj registrovať. Samozrejme, toto teda nebude funkčné momentálne, to budem musieť doimplementovať. Tu samozrejme môžeme si to aj deploynúť na T-Rep, ktorá je naša platforma, ktorá nám umožňuje rýchly deploy v rámci spoločnosti a teda môžeme si to aj vyskúšať, či nám to bude fungovať takto a môžeme túto stránku zverejniť celému nášmu telekom svetu. Ak by sme teda chceli pokračovať a túto stránku vyvíjať ďalej, tak teda by sme pokračovali obdobným spôsobom, by sme teda písali prompty, ktoré by nám tú stránku updateovali podľa našej potreby a následne, keď by sme boli spokojní, tak by sme urobili to, čo robíme teraz, tento deploy, ale pre krátkosť času ho urobíme okamžite, aby sme teda videli výsledok. Čo je super, nám teraz beží deploy a teda my by sme mohli zase skontrolovať niečo ďalšie, že? Dobre, medzi to sa vrátime na náš country list, kde assignujem copilota ako agenta, ktorý môže implementovať nami vytvorenú issue, ktorú si môžeme reviewovať tu na. On vlastne urobil review JSON file, kde zistil, aké metadata tento JSON file má. Vyrobil si nejakú issue a subtask, ktorý by mal na to, ktorý by mal vedieť implementovať tento JSON v podobe nejakej HTML tabulky, ktorú na konci chceme mať. Čiže my si vieme ísť pozrieť našu issue, ako na ňom copilot robí. Áno. Tu teraz počkáme, kým áno, je to. Môžeme sa pozrieť, ako copilot pracuje. Ako vidíme, copilot používa už vstavaný MCP server, ktorý je Playwright a MCP GitHubu. Čiže to znamená, my si určite tie pojmy vysvetlíme neskôr. MCP je Model Context Protocol, ktorý umožňuje iným nástrojom pristupovať k dátam, ktoré používame. Dobre, čiže tu teraz opäť ho necháme pracovať, pretože toto bude trošinku trvať. Vrátime sa naspäť ku kurzoru, kde teda vyzerá, že implementoval všetky featurey. Kde nám aj správne identifikoval, ako sme ho aj žiadali, že vlastne chceme mať statický deployment na GitHub, kde by mala byť umiestnená naša GitHub page. A my si ju dáme otvoriť. Samozrejme teraz nám nejde a my vieme aj prečo, pretože v GitHube potrebujeme nastaviť, že tento projekt používa Pages Workflow, čiže my si tu nastavíme len GitHub Actions a konfigurujeme to na statickú HTML. To by malo postačovať. Dobre, čiže my sa vrátime naspäť do kurzoru, otvoríme ešte raz stránku.
Teraz ale bude predpokladaná chyba, pretože my sme nedali pull request. Samozrejme. Takže dáme ešte pull request. Kde si môžem zreviewovať všetky fajly. Opäť pre ukážku dema to proste budeme tomu veriť. Samozrejme vy takto nepostupujte. Disclaimer. Super. Dáme view pull request. Tak. My ešte ale musíme počkať. Je tu jedna veľmi pekná vec, ktorú si môžete všimnúť, že task bol implementovaný kurzor agentom. Že nebol implementovaný mnou ako Michalom Kovačikom, ale kurzor agentom. Si komenty. Preto ešte. This issue is still work in progress, čiže ešte ho necháme pracovať. Pretože javí sa, že ešte čiže zmenu sme mergili do main branche, kde teda si teraz vieme pozrieť implementáciu, kde by malo byť podľa mňa aj v readme file spomenuté, kde sa nachádza není. Tak to je chyba, pretože nám to povedal samotný kurzor a my môžeme si hrať teraz hadíka. Vidíte. Bohužiaľ som nabúral do steny. Takže Snakea máme zhrobeného a pomocou issues z GitHubu a kurzorom. No a my sa môžeme vrátiť naspäť k našemu countries listu, kde teda mali by sme mať prichystaný pull request, áno, na zobrazovanie. Vidíte, tento Playwright server aj pekne nám urobil screenshoty, ako stránka vyzerá. Je to proste nádhera, takže vlastne sa vrátime naspäť. Zreviewujeme to. Opäť, takto sa to nemá robiť, ale pre ukážky dema opäť to zrobíme na veľmi hulvata a rýchlo. Aha. Dobre. Teraz nám prešiel pull request a máme issue ukončenú, áno. Mali by sme tu mať aj kód. Výborne, a teraz sa môžeme opäť vrátiť k tomu obecnému workflow, ktorý sme mali aj predtým. A nastavíme si tu pages ako v GitHube, ako náš workflow. Actions na statickú HTML stránku. A to aj commitneme. Super. Takže teraz, ak by sme sa vrátili na toho hadíka, prepísali URL adresu na country list demo. Ak by sme mali vidieť náš country list. Voilà. Máme tu základnú funkcionalitu sortovania, čo je pekné, ale my by sme si teoreticky mohli ešte povedať, že nám to nestačí a mohli by sme si tu napísať ešte jedno issue. Povedzme teraz takto na rýchlo len. Opäť si ju dáme napísať copilotom a ja opäť ju mám prichystanú, takže si ju len skopírujem. Tak. A tu sa uistíme, že sme zadali správne repozitár. OK.
editors, OK. Kovačík. Control is demo, áno. Takže toto vymežeme. Opäť sa náš copilot tvári ako analyst, ktorý nám prichystáva user story. Toto si necháme celé, aby sme videli ten workflow bez switchovania, content switchovania, ktorý sa stáva určite súčasťou našej práce. Tak, vyrobíme si issue, opäť ani nekontrolujem a prechádzame issue. GitHub. Prechádzame na issues. Dobre, prechádzame na issue, čiže tu už vidíme nami novú vytvorenú issue, kde vlastne by sme mali mať sortovanie a hľadanie. Opäť len priradíme copilot agenta, ktorý si ju vezme a ide to za nás naprogramovať. A toto teda my môžeme robiť do nekonečna pri samozrejme nejakých ľahších veciach. Aby som to celé nejako uzavrel, je očividné, že workflow developerov sa mení. Nezostáva rovnaký, ako bol pred 1-2 rokmi. Momentálne to pre nás znamená to, že my sa musíme učiť, ako pracovať s tým zmeneným workflowom a skúsiť sa adaptovať na túto zmenu. Nie každému to určite vyhovuje a niekto je rýchlejší aj bez AI nástrojov, ale príde určite niekedy v budúcnosti, ak už neprišla doba, kedy tie AI nástroje budú nevyhnutnosťou, pretože vlastne všetci ostatní budú rýchlejší ako vy. Preto sa treba, tak ako každý iný nástroj, ktorý používame, naučiť používať aj AI a mať ho skôr ako pomocníka, nie ako nejakého nepriateľa. Preto by som v tejto sérii chcel pokračovať. Ja viem, že tento diel bol pomerne dosť o content switchovaní a bol rozharaný, ale chcel som ukázať vám možnosti a ako môže vyzerať váš deň pri takejto práci. A práve preto by som vám chcel na ďalší diel, ktorý bude, dať možnosť voľby. Či si niečo povieme o MCP serveroch a ich použití. Tu by som odporúčal a mohli by sme si vyskúšať Cloud Code CLI. Alebo by sme sa mohli pozrieť na SpecKit od Microsoftu, ktorý od základu mení spôsob vývoja. Nemyslím tým, že mení softwarový vývoj ako taký, ale ako sa my developeri pozeráme na vývoj. Takže vlastne hlasujte, ktorý z prístupov dostane viac hlasov, na ten robíme deep dive a budete vedieť o niečo viacej. Tak ďakujem vám za pozornosť a verím, že sa uvidíme pri ďalšej dieli Kavičky z developerom. Čaute!